obci Rišňovce veľkolepo otvorili architektonicky nezvyčajné zdravotné stredisko. Nezvyčajnou bola aj zostava oficiálnych hostí, začínajúc 2 ministrami a prvým radcom veľvyslanca Ruskej federácie. Takáto ekipa je naozajstnou zásluhou starostu, ktorý sám o sebe tvrdí, že je tým najlepším starostom na Slovensku. Pozoruhodné je však najmä zákulisie stavby a financovanie zmieneného zdravotného strediska. Stojí na podozrení z obchádzania zákona o verejnom obstarávaní, na podozrení zo subvenčného podvodu a na hrubom ignorovaní zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Viac než dosť dôvodov na to, aby sme sa tejto kauze venovali. Vážení spoluobčania, vážení hostia, čakal som dosť dlho na tento deň. 5. novembra bol v obci Rišňovce veľký deň. Prišli vzácni hostia a bolo čo oslavovať. Otváralo sa nové zdravotné stredisko. Síce ešte nezariadené a teda nefunkčné, ale to oslavu nejako neobmedzilo. Skôr naopak. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sa čo i len akým podielali na prácach na tomto zdravotnom stredisku. Všetko by bolo v poriadku, keby nebolo ono povestné, keby stredisko bolo postavené z prostriedkov obce a z dotácie environmentálneho fondu. Ibaže sú v tom i peniaze miestneho starostu. Tento finančný trojuholník predznamenáva kľúčovú podstatu samotného problému. Ja som veľmi dlho rozmýšľal, ako nazvať toto naše zdravotné stredisko. A tak ma až predvčerom napadla myšlienka, že tu máme takú významnú sochu, ako Dobrý anjel sveta, on sa tak volá, Dobrý anjel sveta, ochranca mieru. A ja by som chcel, aby toto malo taký názov. Centrum zdravia dobrého anjela sveta. Ale aby to nebol ten Kiskov, prosím vás. Toto je ten pravý anjel. Oslovil ma, navrhol som naozaj podľa môjho názoru výnimočnú budovu, s tou strechou určite. Taká strecha ešte neexistuje. Vy ste za to nechceli zaplatiť? Nie, za ten návrh nie. To ste chceli darovať obci? Áno, to som, keď odtiaľ pochádzam, tak som to tak bral. Na mieste zdravotného strediska kedysi stála bývalá cirkevná škola. Jej zbúranie a postavenie strediska bolo súčasťou projektu, s ktorým prišiel starosta obce. Na začiatku bola dohoda, že vlastne ja postavím hrubú stavbu. Aj si to u mňa objednával. Máme podpísané 3 zmluvy, ktoré boli aj vyplatené. Potom, aby tá drevostavba netrpela, tak som trval na tom, aby sa čo najrýchlejšie spravila strešná konštrukcia. To bolo v lani v marci, keď sa stavba z ničoho nič na pol roka zastavila. Na pokyn starostu. To nebolo dopredu dohodnuté? Nie. Čiže vy ste mali pokračovať? Áno, stačilo by tam položiť strešnú krytinu a vlastne nastalo by poškodenie tej strešnej hydroizolácie. Výrobcovia fólie deklarovali, že jej životnosť v prípade nepoužitia krytiny je 9 týždňov. Potom nastáva nezvratné poškodenie spôsobené vplyvom UV žiarenia. V tomto prípade bola fólia odkrytá až 24 týždňov. Stane sa teraz nasledovné. Pri prudkých dažďoch tá voda neteče kolmo na tú odkvapovú hranu, ale keď je ten oblúk, tak ona teče takto šikmo. A pri prudkých dažďoch tá bobrovka podteče, alebo tá voda, čo sa tam, tá para skondenzuje, neodvede tú vodu, ale keď je narušená tá fólia, tak to zostane v tej izolácii a cez leto to bude hniť. Cez zimu tá voda bude zamrzať a bude zdegradovávať aj tú penu, ktorá to izoluje medzi krokovami, ktorá je nastriekaná. Bude sa posúvať rostný bod smerom dnu a o 5 až 6 rokov budú vidieť pliesne. Ak sa táto prognóza naplní, ohrozená bude samotná existencia zdravotného strediska. Nás na teraz zaujíma financovanie stavby. Z webovej stránky obce je zrejmé, že zbúranie pôvodnej stavby a postavenie 2 podlaží a stropu bolo obcou financované 3 faktúrami, teda na 3-krát. Iba vďaka tomu nebol prekročený limit, nad ktorý by musela obec vypísať verejné obstarávanie. Nie je takéto delenie stavby obchádzaním zákona? Akoby nejaká prestavba alebo rekonštrukcia jedného objektu, trojpodlažného, bola rozdelená na 3 samostatné zákazky, kedy prvé podlažie samostatne, druhé samostatne.
Tak podľa takýchto informácií sa to môže javiť ako účelové rozdelenie zákazky. Účelové hovorím z toho dôvodu, že práve z dôvodu vyhnutia sa nejakému striktnejšiemu postupu v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Nik nám tento moment neobjasní lepšie než samotný starosta obce a tak sa s ním spájame, aby sme si dohodli osobné stretnutie. Čo by ste rád? Buďte taký dobrý, na nás sa obrátil pán Ondrejka, pán Ondrejka z Rišňoviec. No, práve v súvislosti s tým zdravotným strediskom, ohľadom toho, že proste sa spolu podielal na stavbe a To je podvodník. sú tam nejaké nezrovnalosti. Vám potom poviem. No, ja by som si rád s vami akože verifikoval isté veci, aby som bol informovaný z obidvoch strán. Môžeme. Vyberáme sa teda do Rišňoviec na obecný úrad. Po telefonickom súhlase s poskytnutím vyjadrenia, ktoré nám starosta potvrdil ešte aj na začiatku stretnutia, však už bolo všetko inak. A tak si musíme vystačiť s preventívnou skrytou kamerou. My sa dohodli, že to budeme robiť sami svojpomocne. My sme tu svojpomocne vybudovali všetky... A je to v poriadku, že sa to proste na 3-krát financovalo? Áno. Nemalo to byť obstarávané? Ne, pretože do toho prvého som ja dal všetky moje peniaze, vám to poviem, 95 000 eur, o čom mám z banky, o čom mám, ja som zrušil účty. Dobre, ale toto bolo financované aj z obecných peňazí. Ne, bolo to z Akože nie, vysí vám na obecnej stránke, vám vysia 3 zmluvy, v súhrne nech je to nejakých 100 000. Ten si musíte potom pozrieť, kedy sme mu to uhradili, keďže som... Dobre, každopádne to boli obecné peniaze. Tých 100 000. Peniaze to boli moje 95 000 eur. 3 zmluvy boli uzatvorené medzi vašou firmou a tou obcou. Áno. Zhruba za 100 000. Áno. A to boli obecné peniaze. Áno. A starosta so svojimi peniazmi do toho vstúpil až kedy? Až keď toto bolo hotové a vyfakturované. Ja som mu dal moje peniaze, postavili sme. Z obce ani 1 korunu. Keď to bolo Ja postavené... vidím na stránke obce 3 zmluvy. Áno. A čo tomu predchádzalo, viete? To ale potom by museli ste mať vy zmluvu s obcov, že požičiavate obci 90 alebo 100 000 a že to platíte potom z týchto ako zmluvu a faktúr. Ja už nebudem hovoriť, ako som to všetko... No ale to nedal mne ako osobe. Požičaval to, ako dával to na stavebný materiál. Predmetné faktúry boli oficiálne vyplatené obcov. Starosta svoje peniaze údajne poskytol až na stavbu strechy. Odkiaľ sa mu mali vrátiť, aký mal zámer, nevedno. Čiže aj tá strecha by sa bola vyfakturovala na 2, 3, 4 To už neviem presne. faktúry? To znam. Tak určite by sa to tak dalo. Materiál zvlášť. Čiže a bol tam nejaký dôvod, prečo proste sa to neobstarávalo? To ja neviem posúdiť. To pán starosta od začiatku. Starostové peniaze vraj šli na nákup materiálu na strechu a ten je jej súčasťou. Stavebník neskôr pri fakturovaní svojej práce nepochodil. Vystavil som tie faktúry, čo tam vlastne všetko sa do toho, čo som všetko tam robil prostredníctvom mojej spoločnosti a pán starosta začal rozporovať, že to robil svojpomocne, že toto sa nerobilo a rôznymi takými obštrukciami. Aby to nemusel zaplatiť. Neskôr vyšlo najavo, že zastavenie stavebných prác súviselo s verejným obstarávaním, ktoré vyhlásila obec na rozostávanú budovu. Motívom vraj bola 200 000 dotácia z Envirofondu. Vo viacerých prípadoch sa však vraj obstarávalo to, čo už na stavbe bolo, respektíve čo sa súčasťou stavby údajne nestalo. Tieto položky, čo sú zeleno vyškrknuté, už boli hotové, alebo sa vôbec nerealizovali. Môžem menovať demontáž viazaných konštrukcií krovov. Ľudovo povedané, že vlastne to je demontáž starej strešnej konštrukcie. Keď budova stála, nemohla sa demontovať stará strešná konštrukcia. Takýchto položiek je vraj viac. Navštevujeme inštitúciu, ktorej prináleží riešiť naznačené pochybnosti. Súčasťou žiadosti o dotácie sú položky, ktoré už proste sú na tej stavbe. To znamená, že už boli postavené, už boli zaplatené. Stanú sa napriek tomu súčasťou žiadosti o Envirofond. Keď na to Envirofond príde, čo s tým? My, keď zistíme, že ten účel projektu bol splnený v zmysle tej žiadosti, tak v tomto prípade, teraz je to hypotetická otázka, môžeme žiadať o vrátenie tej časti, ktorá bola neoprávnená. Tie značky znamenajú, že kde je krížik, som robil ja ešte predtým, ako obec Rišňovce uzavrela zmluvu s tým Envirofondom o tú dotáciu. A čo sú krúžky, podľa môjho názoru, tie materiály, tie práce tam neboli vykonané.
Až boli vyfakturované, tak je to subvenčný podvod. V prípade, že teda dôjde k zisteniu, že bol spáchaný teda trestný čin subvenčného podvodu, tak my poskytujeme súčinnosť orgánom činným v trestnom konaní. Koľko peňazí teda je neprávom čerpaných alebo vykazovaných? Zhruba 40 000 eur. Reč je iba o prostriedkoch poskytovaných z dotácie Envirofondu. Objektivizovať sa to dá na základe priebežne vyhotovovanej fotodokumentácie podloženej už vystavenými faktúrami a aj zo samotných zmluv obce s Envirofondom. Práca a materiál tu boli asi fakturované dvakrát. Spájame sa s firmou, ktorá stavbu dokončila. Viete mi povedať, prečo tam boli fakturované veci vašou firmou, veci, ktoré už boli postavené? Počujem ešte aj šoferujem každý. Ja neviem teraz všetko. Nemôžem ani hovoriť, lebo nemám henry sadu a... Ale rozumiete, na čo sa vás pýtam? Nie, nepočujem ani. Kedy vám zavolám? Neskôr sme sa už na toto číslo nedovolali vôbec. Podozrivým je aj fakturovanie z peňazí obce. Preto ju Milan Ondrejka požiadal o sprístupnenie predmetných faktúr. Bol som za tou sekretárkou alebo účtovničkou na obecnom úrade a povedala, že starosta zakázal vydať kópie faktúr. Tak teraz som zavolal políciu a behom nejakých 3 hodín by mali prísť a vlastne mali by pri tom asistovať, pretože mám na to zo zákona právo. Pri zdravotnom stredisku zisťujeme, že sa v ňom nachádza práve privolaná polícia a spolu s ňou aj samotný starosta obce. Prečo sa asi tak potrebovali stretnúť krátko pred riešením aktuálneho problému? Že by si potrebovali dohodnúť spoločný postup? Starostovi som hovoril, že sa neriadi zákonom, ktorý bol schválený Národnou rádou Slovenskej republiky. Bolo mu to jedno. V odseku 7, paragraf 17 hovorí, že žiadosť o sprístupnenie informácií povinná osoba vybaví bez zbytočného odkladu najneskôr do 8 pracovných dní, čo je vlastne dnes. A čím vám argumentoval, prečo vám to nedá? Nevedel nič. Povedal, že nedá, hotovo. Policajti povedali, že aby som dal oznámenie na obvodnom oddelení, oni to na mieste riešiť nemôžu. Po krátkom čase už bolo vymaľované. Polícia spísala oznámenie, z ktorého vyplýva, že ide o podozrenie z priestupku proti občianskemu spolunažívaniu. Občan sa dožaduje dodržania litery zákona o sprístupnení informácií a polícia to vyhodnotí iba ako schválnosti zo strany starostu. Všetko je na NAKE, všetko dojde na finančnú políciu. To už som dal. Minulý týždeň ste to tam dávali? Minulý týždeň som dal, áno. Súvisí to s tým, že my sme práve pred týždňom prejavili záujem o túto tému? Nie. Ale veď to, čo ste tam dávali, to je fakturácia tej stavby, áno? Ale áno. A toto ste dávali akože... Tak, aby ste vedeli. Ja riešim inakšie prípady. Ja toto s riaditeľom Národnej kriminálnej agentúry, tento prípad je otvorený možno už vyše roka. A čo je tam k riešeniu? Všetko je samý podvod. Celý čas žiadame od starostu vysvetlenie podozrivého pozadia financovania zdravotného strediska, pričom sa dožadujeme dôkazov a faktov. Namiesto nich sme krmení nepodloženými tvrdeniami. Z podozrenia z akého trestného činu alebo z akých trestných činov? Podvodu. Z podvodu? Áno. Toto ste napísali do trestného oznámenia? To nechajte, nebudem vám tu už hovoriť viacej nič o tomto. Pretože jednoducho celý váš rozhovor znie, zavolám tu aj jente, babia, ukážem vám, celý váš rozhovor znie, že zastávate podvodníka, ktorý má byť kriminálny. A urážate čestného človeka. Nie. Takto. Ja vám kladiem otázky a snažím sa nájsť na ne odpoveď. Pán redaktor, skončili sme, dobre? Akože skončili? Nič vám viacej nepoviem. Starosta hovorí, že celé roky vás sleduje a vie, čo ste za podvodníka. Za celý ten čas teda žiadne trestné oznámenie? Nie. Maximálne som prekročil rýchlosť. To je všetko. Kontaktovala vás polícia v súvislosti s nejakými problémami, na ktoré by bol upozornil starosta? Nie. Obrátili sme sa na Národnú kriminálnu agentúru, aby sme sa dozvedeli, čo rieši v prípade firmy predmetného stavebníka, respektíve jeho samotného. Odpoveďou je konštatovanie, že NAKA ohľadom zmienenej firmy a jej konateľa žiadny podnet neeviduje. Všetko asi bude trochu inak, než tvrdí pán starosta. To vám poviem aj do televízie. To je podvodník, ktorý nemá obdobie. Dal som na NAKU teraz 3 roky som ho sledoval. Dozviete sa, že som najlepší starosta na Slovensku.
To sa dozviete všetko. Od koho? Od všetkých ľudí na svete aj po celej republike. Deň potom, čo sme o kauzu prejavili záujem, objavil sa na obecnom úrade zástupca firmy, ktorá si fakturovala už aj postavené či neexistujúce časti stavby. Ten, ktorému sme sa už nedovolali. Otáznym zostáva, prečo starosta nechce inkriminované faktúry poskytnúť. Vlastne by z toho vyplynulo, že fakturovala firma práce, ktorá tie práce nevykonávala. Respektíve, že tie práce už boli Boli vykonané. Áno. A je naozaj teraz veľký predpoklad, že sa tie dodacie listy budú falšovať. Vráťme sa teraz k samotnému zdravotnému stredisku a k jeho predznamenanému osudu. Radujme sa teda spoločne z nového zdravotného strediska, pretože, ako povedal Aristoteles, radosť je zdravím duše. Bude sa posúvať rostný bod smerom dnu a o 5 do 6 rokov budú vidieť pliesne vo vnútri. To tak je. Takže pánovi starostovi aj poslancom som to povedal, že navrhla sa budova, ktorá má pomáhať ľuďom a v konečnom dôsledku tí chorí ľudia budú chodiť do chorej budovy. Ono to teraz len vyzerá, je to krásna budova, vyzerá to ako kraslica, ale v tej strešnej konštrukcii je to už záprdok. Oprava strechy vraj môže stáť aj vyše 100 000 eur. Kto potom tieto nemalé prostriedky uhradí, nevedno. O prípad by mal teraz prejaviť záujem Najvyšší kontrolný úrad, Environmentálny fond a aj obvodný úrad. Budú však mať k dispozícii pôvodné, teda tie pravé faktúry.